Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o starostlivosti vianočnej ruži. Po slovensky príštec najkrajší, latinsky Euphorbia pulcherrima a synonymný názov je Ponzecia. Odporúčam vám ju nakupovať vždy v malých obchodoch, kde je zabezpečená starostlivosť a teplota, nakoľko vo väčších centrách je chladno, často sú v prievani a potom nám po donesení domov opadávajú. Pri prenášaní aj z kvetinárstiev ju treba mať zabalenú v papieri, keď s ňou prídete domov, aspoň hodinku ju nechať ešte zabalenú, aby sa aklimatizovala. Doma ju mávame čo najviac na svetle pri okne, potom si ju môžeme na krátky čas preložiť aj na stôl alebo inú poličku, ale má rada svetlo a keď ju nebudeme mať na tom svetlom mieste, tak nám opadne. Polievame ju až vždy po preschnutí, keď preschne substrát. Prebytočnú vodu vždy vylejeme a každý podľa teploty polievame 2-krát do týždňa. Keby ste chceli vedieť viac informácií o tejto rastlinke, kľudne nás kontaktujte na Voňavý raj.